Takže vítajte. Časť 2. Fakty o ADHD. Dneska to budú... Ako sa diagnostikuje ADHD? Podľa najlepšej praxe. Podľa tohto článku, teda ten článok zhrňa tie fakty a nie je sám o sebe o vývoji tých článkov, teda tých metód. Takže, tuto máme, ako sa ADHD diagnostikuje. U nás to je extra dôležité, ako asi všetko, čo je kvalitné, z toho dôvodu, že teda tá diagnostika, predpokladám, že beží klinického psychológa trošku inak. Teraz to je samozrejme v poriadku, ale myslím si, že mám opodstatnený dojem, že na veľa miestach sa diagnostika robí tak svojvoľne, nie svojvoľne, ale pozliepajú si nejaké svoje metódy, ktoré veria, že teda fungujú na to, čomu rozumejú, že je ADHD. Alebo teda ešte čo zdedili z čias ľahkej mozgovej dysfunkcie a ako sa vtedy diagnostikovalo ADHD, čo je teda do veľkej miery úplne v poriadku. Zároveň vieme už z dát a výskumov, že niektoré metódy fungujú lepšie, niektoré metódy fungujú horšie, niektoré metódy nefungujú možno dokonca vôbec. A niektoré môžu byť až škodlivé. To sa týka aj diagnostik niekedy, ale aj spôsobov, akým sa robia terapie, môžu byť škodlivé. Napríklad len teraz mi napadá jedna z tých metód, ktoré používa nejaký upravený zvuk, tak bola vyhodnotená viacerými. Americkou vládou bola vyhodnotená ako nebezpečná, tam dokonca zakázali toto dovážať. Samozrejme na Slovensku sa to robí, lebo my sme Atlantida psychológie a medicíny. Takže ako sa diagnostikuje podľa najlepšej praxe? Takže poďme na to. ADHD môže byť diagnostikované iba licencovaným licencovaným psychológom. U nás je to väčšinou klinický psychológ. To znamená, že nie ja. Nie som ani klinický psychológ, ani nemám inú špecializáciu, ktorá by ma oprávňovala robiť diagnostiku. Ja som psychológ, ale nie som pod dozorom, nie som v zdravotníctve, nie som teda klinický psychológ, ani sa nepripravujem na klinického psychológa, možno niekedy, ale teraz nie. Stále teraz sa mňa obracajú ľudia s tým, že ja viem spraviť screening, viem vám povedať, alebo teda čo viem spraviť, alebo čo ponúkam občas, je, že používam metódy, ktoré teda fungujú, viem zhodnotiť aj zo svojich skúseností, ktoré prejavy môžu byť, ktoré nemôžu byť, a v podstate čo ja viem povedať, že či sa mi zdá, že niečo môžu byť prejavy ADHD alebo nie. Do veľkej miery je to ale v podstate jedno, ak tam tie prejavy sú a nie sú spôsobené niečím iným ako teda prirodzený iný vývoj mozgu, tak sa oplatí aj tak so sebou pracovať ako s ADHD. Nehovorím, že lieky, to som nechcel povedať, myslím s tým všetky iné nekonečné možnosti, ktoré máte seba, práce a seba zlepšovania sa na sebe, či už máte deficity v impulzivite, vo vzťahoch a podobne. Oplatí sa to riešiť, lebo teda ukazuje sa, v tomto výskume to nie je, ale v inom výskume ľudia, ktorí nespĺňajú všetky kritériá na diagnostiku ADHD, z tých potrebných X kritérií spĺňajú len X minus 1, 2, že neprejdú tú hranicu, ale aj títo ľudia majú potom viac problémov v živote, ktoré sú spojené s týmito prejavmi. Takže aj keď nespĺňate kritériu ADHD, keď máte takéto prejavy, tak je veľká pravdepodobnosť, že budete mať problémy podobné ako ľudia z ADHD v nejakých oblastiach života. A ono vždy záleží od kontextu, že aký máte život, s akými ľuďmi sa stretávate a čo riešite a podľa toho vlastne sa generujú vaše problémy. Tento psychológ alebo klinický psychológ alebo kdokoľvek, kto to diagnostikuje, dobre, nebudem teraz to dávať na tých klinických psychológov, teda prisudzovať im len vyslovene im tú exkluzívnu možnosť. Tak dobrá prax je spraviť dobré interview cielené s tým človekom, ktorý tam prišiel kvôli diagnostike a zároveň aspoň s jedným človekom, ktorý ho pozná. Rodič, príbuzný, partnerka. Odporúča sa podľa kanadských metodík aj konzultovať školského psychológa, čo u nás by bol priestor práve pre školských psychológov, aby sa začali stávať takým významným doplnkom a významným partnerom klinických psychológov, keď budú mať dobré metódy a budú ich vedieť používať. Ale vhľad na správanie toho človeka, teraz sa bavíme teda o dieťati, je strašne fajn, keď ten úplný obraz si ten klinik vie pomôcť vytváraniu tomu úplnému obrazu aj z iných tých uhlov. Pretože
vy človeka, alebo teda klinický psychológ toho človeka vidí možno prvýkrát a vidí ho zo pár hodín, dajme tomu, a vidí ho v relatívne štrukturovanej nejakej činnosti, takže nie je to úplne také autentické a nikdy to nebude proste reálny život. A tým, že ADHD sa stále nedá diagnostikovať nejakým markerom biologickým, že zoberieme krv niekomu a tam je nejaká látka, ktorá vieme, že to je ADHD. Bohužiaľ, zatiaľ také nemáme absolútne nič, žiadne EEG, neurofeedbacky, CT, nič na to nie je dostatočne dobré, aby to bolo akože taký ten, máte ADHD, nemáte ADHD. Takže je dobré ten obraz si vedieť dotvoriť. Takže či už telefonické interview, alebo teda prísť, samozrejme vždy rátame s tým, že je to naše zdravotníctvo, ktoré je podvyživené aj kapacitne ľudský, aj inak. Takže uvažujem, že ako to robiť u nás dobre. No, tuto máme hneď. Nemôže byť diagnostikovaná na základe iba nejakého dotazníku. Aj na mojej stránke si viete stiahnuť, viacero ich je voľných, ktoré si môžete sami spraviť. Je to na takú orientáciu, že aha, áno, keď to takto rýchlo spravím, tak mi tam nejaké tie vychádzajú že to môže byť ADHD. A zvlášť teda, ak si ten test robíte, tak predpokladám, že nejaké problémy máte a hľadáte nejaké príčinu alebo riešenie. A nie len preto, že chcete na svet dávať nálepky psychiatrické. Takže len samotné vyplniť dotazník nestačí, lebo tam sami môžete mať zlý náhľad na svoje správanie a milión dôvodov, prečo nestačí len prísť dotazníčkom vyplneným, kde je 15 otázok a to považovať za dobrú, dostatočnú diagnostiku. Ani žiadne neuropsychologické testy, rýchlosť reakcií, rôzne spôsoby, akým sa dajú ešte diagnostikovať, hlavne exekutívne funkcie. U nás sa merajú exekutívne funkcie, ale skôr také naozaj tie bazálne, v zmysle odstavky odratávate spätne trojku a vlastne on to hovorí o tom, ako rýchlo vlastne viete tie čísla a tie tvary v hlave konštruovať a otačať ich a používať ich nejako konštruktívne. U nás sa používajú rôzne aj projektívne metódy, lebo ono môže sa veľa ukázať, keď môžete niekoho pozorovať pri práci, zvlášť ak to je dieťa. Ak sa cíti v tom prostredí príjemne, to môže byť trošku také náročnejšie, alebo tomu sa ešte dostanem, lebo teda to testovacie prostredie, alebo keď prídete vy za psychológom, alebo s dieťaťom prídete za psychológom, alebo do poradne, je to vždy nie prirodzené prostredie, častokrát ľudia sú nervózni, lebo majú očakávania, obavy, takže sa prirodzene správame trošku inak. A zvlášť deti, ktoré sú ako ja, keď som bol, veľmi úzkostné, tak akože nový človek, nové prostredie, tak to dieťa tam bude sedieť, lebo bude vystrašené a bude sa snažiť akože nevystrkovať rožky. A tam potom sa napríklad to ADHD dá prehliadnúť. Alebo vyzerá, že to dieťa sa správa úplne inak. A doteraz samozrejme u nás to fičí, že to dieťa nemôže mať ADHD, však sedelo v kancelárii alebo sedelo v čakárni a to je... Nie. Takže ani neuropsychologické testy, ani metódy zobrazovania mozgu. Takže ja som bol na CT-čku, môj mozog odpovedá obrazu ADHD, lebo teda pravá predná časť je zmenšená o pár percent oproti pravej, ale ona tá prirodzená variabilita, my sme tak pekne variabilní a rôzni, že je prirodzené, že tie mozgy sú trošku vyrastajú rôzne, takže ani ten rozdiel nikdy nebude dostatočný dôkaz na to, že to je ono. To isté pri EEG, akože stále sa u nás posiela na EEG k neurologovi zbytočne, do veľkej miery je to zbytočné a záťaž na zdravotnícky systém, záťaž na celkovo, ale teda EEG vám môže napovedať, že áno, vidím tam nejaké iné vlny, ale bohužiaľ niektorí ľudia, ktorí majú ADHD, majú vlny absolútne v poriadku, zároveň a naopak, niektorého vlny sa môžu tváriť, že sú ADHD a pritom človek nemá ADHD, takže nie je to ani to presné úplne. Zároveň neurolog nie je človek, ktorý je špecializovaný na psychiatrickú diagnostiku ani psychologickú diagnostiku, takže ten neurolog by vám nemal k tomu akože veľa mať čo povedať. Pardon. Poďme ďalej. Diagnóza ADHD je často kritizovaná, že je subjektívna, že to je taká vytvorená porucha, že to má to biologický základ, to sme už prekonali, bohužiaľ, teda našťastie, chvála Bohu. Zároveň
nie je to len na tom, že komu sa ako zdá, tak to je ADHD. Nie, tie kritériá sú nastavené relatívne dobre a pevne. Ak s tým ten človek, odborník vie pracovať, tak je to relatívne prehľadná porucha. Môžeme sa porozprávať o tom a diskutovať o tom, lebo je to veľmi zaujímavá diskusia, že prečo sa ADHD v minulosti bolo toho menej, prečo sa to teraz zdá, že toho je viacej, či je toho naozaj viacej, alebo či sa to len zdá a prečo sa teda v rôznych prostrediach to ADHD môže prejavovať inak. No, malý spoilerík a teda predpoveď do budúcna, ono ešte pred 100 rokmi, keď všetci robili na poli, tak tam ste, akože to ADHD sa nemalo moc ako prejaviť, lebo ste celý deň robili a ak ste nerobili, tak ste hľadovali. Takže tam tie podmienky boli fakt iné a ADHD sa teraz prejavuje kde hlavne? No v škole, kde sa sedí, čo sa ešte pred 100 rokmi ani nesedelo, ani neučilo a v kanceláriách. A cholerickí ľudia boli vždy, takže nehovorím, že každý ADHD je cholerický, ale teda impulzívni ľudia, o nich vieme, že boli vždy a takí tí roztržití profesori a roztržití ľudia a len sme to nehovorili tomu ADHD, lebo nebol dôvod, keďže tí ľudia nemali výraznejšie problémy, lebo boli na poli. Teda mali problémy, ale absolútne úplne iné. Nie s dochádzkou a s tým, že odverovali učiteľom, alebo neboli učitelia pre väčšinu populácie dostupní. Táto porucha sa dá, môžeme to pohrať, dá sa diagnostikovať a je validná naprieč všetkými kultúrami, tam, kde sa teda používa nejaká medicína. Čo tým chcem povedať, že to ADHD to nie je len že civilizačné ochorenie, že to vzniklo v Európe alebo v Amerike, lebo neviem, niečo, ale ono to je absolútne všade. To je proste ako laváci. To je prirodzená variabilita v ľudskom genome a nemám veľa dôvodov predpokladať, že to nebolo tak po celú históriu ľudstva. A myslím si, že teda náznaky a tie teórie sú, že my sme sa vlastne vyvinuli zo zvierat. A to, že sme zrazu sedaví a vieme uvažovať inak ako zvieratá, to nás robí ľuďmi. A tí, ktorí ten mozog majú trošku ešte iný, ja nechcem povedať, že to ťahá späť k tým pudom, ale myslím, že to je prirodzený vývoj, to ako fungujeme. A tým pádom tá variabilita tam bola vždy. A takéto biofilozofické, fizozelovotické debaty na budúce. Takže dá sa diagnostikovať všade, u každej kultúry, nie je to len naša skazenosť. A táto diagnóza hlavne, prečo ju dávať? A prečo akože dávať deťom nejaké diagnózy nálepky? Ale prečo sa diagnostikovať v dospelosti? No, pretože ak máte prejavy ADHD, tak je veľmi veľká šanca, oveľa väčšia ako ľudí, ktorí nemajú prejavy ADHD, že budete mať celý život viac problémov prakticky v každej životnej oblasti a zároveň to do veľkej miery dobre predikuje, ako sa vám bude dariť v práci, vo vzťahoch, zdravotne, ako na tom budete, tiež to ovplyvňuje. Impulzivita je veľmi spojená s životosprávou a keď si nenastavíte vedome, relatívne akože prísne si na seba naložíte disciplínu a mať nejaký cieľ, že prečo chcieť teda fungovať zdravšie, tak sa vám môže stať, že budete veľmi impulzívne požívať všetko, čo vám príde pod ruku, lebo život je sám ťažký o sebe a jedlo vie byť dobrá záplata. Alebo teda jedlo a rýchle takéto potešenia sú spôsob, akým sa dá efektívne na chvíľku prestať vnímať utrpenie sveta. Aha. Takže predikuje to aj tie ďalšie nejaké následky v živote. Aj teda to predikuje to, že keď dostane ten človek potom lieky, ktoré sú určené na ADHD, že mu veľmi pravdepodobne sa skokovo zvýši kvalita života. Nie u každého, ale pri správne nasadenej liečbe, lebo teda nie každá liečba sadne dobre na každého človeka. Niektorí proste si nesadne, ale niekedy ste sadne dobre a vtedy to dobre funguje. Je to absolútne predvídateľné. Treba o tom viac informovať z pozície odborníkov, ale to nie je niečo, že wow, liek proste mám z neho zle a to je farmapodvod, lebo nie, my vieme, že tie lieky sú účinné a tie účinky so sebou nie sú tak špecifické, vieme, ako fungujú a fungujú plošne na ten mozog, takže do veľkej miery ovplyvňuje veľa toho a ešte nemáme tak ďaleko ten vývoj, aby sme vedeli ovplyvňovať jednu dráhu v tom obrovskej spleti kvantového mozgu našeho. No, bola dlhá veta.
Predpovedajú teda odpoveď na liečbu a feature the indicated consistent of causes for disorder. No a potom, keď teda sa títo ľudia prejdú, alebo teda majú tie prejavy ADHD, tak potom u nich vieme veľmi často nájsť ďalšie zmeny v mozgu, teda, ktoré potvrdzujú, že to ADHD tam je. Ešte nie sme vlastne ani pri číslach, ale už sa dostávame k číslam. Dneska si prejdeme 14 až 19 z 208. Takže, hlavné featurey, hlavné diagnostické tie dôležitosti sú: diagnóza potrebuje, alebo teda vyžaduje, aby boli vývojovo neprístojné alebo neadekvátne prejavy hyperaktivity, impulzivity alebo nepozornosti aspoň po 6 mesiacov. Čo znamená vývojovo neadekvátne? Všetky deti sú oveľa hyperaktívnejšie ako takí istí dospelí, lebo ten náš mozog rastie. A práve najdlhšie rastie tá časť, ktorá umožňuje to naše brzdenie správania, ktorá umožňuje ten pokoj, ktorá umožňuje, že sadnem si na riť, premýšľam, najprv uvažujem, potom konám. To je tá prefrontálny lalok do veľkej miery, tak tá predná časť mozgu, ktorá teda rastie do 30-ky. Takže áno, každý prirodzene sa stáva menej hyperaktívnym a menej nepozorným a naopak sa zlepšuje tá schopnosť uvažovať do budúcna a uvažovať a nasledovať svoje ciele v podstate, dlhodobé a krátkodobé. Takže je to úplne normálne. Ale teda to ADHD sa prejavuje tak, že keď prídete do 3. triedy na ZŠ, tak vidíte, že zo pár tie typy, niektoré tie typy sú oveľa hyperaktívnejšie, oveľa nepozornejšie. Lebo teda podľa Russella Barkleyho a podľa jeho výskumov tam to vývinové oneskorenie je asi o 30%. Takže vlastne jedna časť mozgu sa u tých detí z ADHD vyvíja pomalšie, asi o tretinu. Takže v podstate to dieťa, keď má 10, tak má tie schopnosti sebaregulácie a ovládania samého seba asi ako 7-ročný, 6-7 ročný, čo v tom veku je to obrovský skok. Lebo keď prídete do bežnej triedy prvej, tak deti sú ešte keď prídete do druhej triedy ZŠ, tak už vidíte, že sú viditeľne pokojnejší. A keď prídete k 9-takom, tak áno, je tam zo pár takých tých hlučných, ale väčšina už sedí a sedí a je ticho. A teda dobrá klíma, hej. A nie je to spôsobené tým, že by mali iný charakter, alebo ich charakter, ich vôľa je taká, že chcem teraz viac sedieť. Nie, ich mozog dozrel. A toto je do veľkej miery naozaj neovládateľná a neuvedomovaná funkcia mozgu. Proste tlmiť tie nerelevantné vzruchy a odfiltrovať rôzne nerelevantné podnety a impulzy v mozgu. Lebo teda to, čo robí tá seberegulácia, že v podstate vytvára filter nerelevantných podnetov. A vieme sa venovať vlastne tým, ktoré sú pre nás relevantné. Tieto prejavy, symptómy sa prejavujú v rôznych kontextoch, nastaveniach, hej, že nie je to len, že dieťa, alebo jasa, alebo niekto sa prejavuje hyperaktívne v nejakom konkrétnom prostredí, alebo sa môže stať, že áno, vždy, keď tam príde, tak sa naštve, lebo sú vysoké ceny benzínu, alebo nemajú jeho múčnik. To neznamená, že keď v jednom prostredí sa správame nejak inak, alebo výraznejšie, to neznamená, že máme nejakú poruchu, to znamená možno, že máme vyššie emócie, alebo niečo sa nám iné deje. Ide o to teda, že ak to dieťa z ADHD má to ADHD bude s ním stále. To sa nedá doma odložiť na vešiak, ale to tam bude stále. Takže tie prejavy sú v rôznych prostrediach podobné, ale vrátim sa k tomu, čo som už hovoril, že ak to dieťa má ešte napríklad úzkosti, tak v nových prostrediach sa môže správať úplne inak. A môže byť pokojné, vyzerať pokojne a nehyperaktívne. A pritom vnútri v hlave že uvažuje, že treba čo urobiť a ako vie trpieť vnútri. 3. Sú tam symptómy, ktoré zhoršujú kvalitu života. Či už teda konflikty, vzťahové, partnerské nezhody, celkovo finančná závislosť alebo finančné problémy, životospráva. Ak ste vysokocitlivý človek, ak máte ADHD, tak je veľká šanca, že ste, tak to fyzické pohodlie v vlastnom tele je extrémne dôležité. Tam vás bude všetko viac otravovať. Ak ste hyperaktívni a viac
emočne labilní, tak keď máte už len kožné problémy, preto som teraz oholený, lebo si konečne liečím ksicht, ale teda, že krajší nebude, len teda možno zdravší, tak to vie veľmi ovplyvniť vašu náladu a zvlášť u malých detí, ktoré tie nepríjemné pocity nevedia verbalizovať, nevedia povedať, že svrbí ma táto látka a tu ma to tlačí a im sa to celé prenáša do mozgu len ako taký ten rádiový šum. Proste je to šum do mozgu, ktorý ide z každej končatiny a je nepríjemný a zrazu už len kričí a je agresívny iné to dieťa, lebo je prehltený, presýtený stimulmi a podnetmi, ktoré ešte jeho mozog, ak je ešte mladý, tak samozrejme mladý mozog horšie filtruje podnety a ak má ADHD, teda vysoko citlivé dieťa, tak proste to je v hlave úplný bordel a to dieťa to nedokáže spracovať. Jednak to nemá na to ešte emočnú výbavu, emocionálnu inteligenciu, aby ste vedeli, veľa ľudí nevie dobre popisovať, čo sa im vnútri deje, čo cítia a potom to nevedia komunikovať. Tak komunikujú tú nevôľu a tie nepríjemné pocity komunikujú tým, že sa napríklad správajú nepríjemne. Hlavne teda u autistických detí je to taký prejav, vyjadrenie toho, čo vlastne cítia a pokiaľ vlastne tí ľudia, ktorí sú okolo neho dospelí, či už učitelia, rodičia a podobne, keď to nevedia čítať, tak to vnímajú proste len ako agresivitu a ako agresívne dieťa, len ten význam toho správania je iný. Štvrtý bod, niektoré tieto symptómy sa objavili už v skorom detstve, že sa to nestalo posledný mesiac, že zrazu človek je nepozorný, lebo sa nevie sústrediť na prácu a keď sa ho spýtam, že čo má nové v živote a že sa rozišiel s priateľkou a neviem čo a zrušili mu vymýšľam kraviny. Nejaká zmena v živote, ktorá je nepríjemná, tak ten človek možno je len proste po rozchode a je subdepresívny, alebo teda utrpel nejakú stratu, takže smúti. Takže áno, prirodzene, ak ten mozog to isté robí vlastne depresia so schopnosťou sa sústrediť, že vlastne znižuje ten výkon tých exekutívnych funkcií, o ktorých sa bavíme pri ADHD. Takže porucha pozornosti neznamená ADHD. To, že mám zhoršenú pozornosť, môže byť prejavom, že pozornosť je biologická záležitosť, tak čokoľvek ovplyvní tú biológiu a tú psychiku, tak ovplyvní tú pozornosť. Len ADHD je v podstate chronický problém aj s pozornosťou, ktorý teda ešte, ak tam je depresia a iné problémy, tak tá pozornosť akože sa veľmi zle ovláda. Ale teda porucha pozornosti nerovná sa ADHD. ADHD je oveľa širšia porucha. A snáď si to akože aj tak vyjasníme do konca tejto série. A štvrtý bod po druhé, tu máte trošku chybu, žiadna iná ochorenie porucha dôvod nevie vysvetliť tie prejavy toho ADHD ako samotné ADHD. Takže nie je to ani spôsobené návykovými látkami, nie je to spôsobené traumou, nie je to spôsobené depresiou, nie je to spôsobené, v tomto spôsobe. Tak, 15. bod. Prejavy ADHD sú teda primárne dajú sa označiť ako za primárne nepozorné, primárne hyperaktívno-impulzívne, alebo teda zmiešaná porucha, ja som zmiešaný. S tým, že ale v najnovších už diagnostikách, toto je vlastne z roku 2019, myslím, 21 dokonca, ale bolo to vydané v 2019. No, chcel som povedať, že najdlhšom sa už vlastne trochu upúšťa od týchto vyslovených kategórií, už sa dáva do toho spektra, lebo teda niekedy aj ja, teda to je to celé to rácio, že nie sú tri odlišné typy, je jedno ADHD, ktoré sa ale môže prejavovať rôzne a teda časť má tie hyperaktívne prejavy oveľa slabšie, ale vnútri tá dezorganizácia hlavy a bordel v hlave stále ostáva, takže tie problémy tam stále sú, takže stále sa dá hovoriť, že to je ADHD, len ak sú deti a je ten vyslovený problém s tou hyperaktivitou, tak trošku inak sa s tým dá robiť, lebo iné metódy na problémy so správaním, ako na problémy s tým, že neviem robiť si domácu úlohu. A naopak je to potom, môže to byť problém, lebo potom prehliadame tých ľudí a detí, ktoré sú len nepozorné, majú problémy dovnútra, takže majú problém s tým výkonom, nevieme prečo, lebo sa nám potom zdajú, že sú leniví alebo sa málo snažia. A pritom, ak sú normointelekt alebo ešte šikovnejší, tak potom tí môžu práve trpieť, že vlastne nerozumejú, prečo im to nejde, keď okoliu to ide celkom ľahko. A pritom
aj sa snažia, aj ich celkom baví a pritom nevedia si doma spraviť úlohy. Metaanalýzy, teda ďalšie výskumy ukazujú, že tá nepozornosť je veľmi silne asociovaná a teda spojená s zhoršeným prospechom akademickým, 4-krát by vyhodili, zhoršeným sebavedomím, nebudem komentovať, zhoršenými pracovnými výsledkami, pozdravujem všetkých bývalých zamestnávateľov, a nižšou schopnosťou celkovo sa adaptovať na nové podmienky. Alebo teda z mojej skúsenosti, to je zase možno taká sociologicko-filozofická téma. Veľa ľudí, ktorých poznám z ADHD, má problém adaptovať sa na prostredia, ktoré im hodnotovo nevyhovujú a potom častokrát sú buď vytlačaní z toho prostredia, alebo teda sú nejakým iniciátorom nejakých zmien a mne sa trošku zdá, že celá história ľudstva je posiata neurodivergentnými ľuďmi, ktorí spravili niečo navyše ako ostatní okolo seba, lebo boli nespokojní a naštvatí na pomery. Takže sila ľudu. Čo ma tu niekto potom ovplyvní. Som ovplyvnený. Mal som ráno aj kofeín a mám teraz mate a stále nie je Gábor mate, ale mate ako ten čaj z Brazílie. Ďalej. Poďme ďalej. Zhoršené fungovanie, zhoršené celkové adaptívne fungovanie a hyperaktívno-impulzívne symptómy sú asociované s odmietaním vrstevníkov, vyčlenením zo spoločnosti, zvlášť u dievčat nie je tolerované, že sú ukecané a zbehnú vám do krúžku kamarátov a celú pozornosť trhnú na seba, alebo len prídu, povedia 4 vety a zrazu odbehnú preč a sú za divných a niekedy k tomu pomáhajú rodičia, že s tou sa nehraj, tá je nejaká divná, tá je furt špinavá a nemá vrkoče zapletené. Takže tá hyperaktivita, impulzivita, odmietnutie okolím, agresia, alebo teda tá emocionálna impulzivita je tam vysoká a to je len, ak nie sú deti vedené vedome k tomu, ako spracovať vlastne, čo to je frustrácia, čo je to hniev, že to je prirodzené, asi vieme sa s tým naučiť pracovať a hlavne sa vieme naučiť vyjadrovať tú frustráciu hnevu tak, že keď mi Lacko nepodá macika, ktorého chcem, tak mu nedám jak ten Strickland 2 bomby na hruď a na čelo, ale poviem mu, že ja som teraz frustrovaný, lebo sa chcem hrať s macíkom. Hej? A toto poviem to blbo, poviem to dobre. Tie školy, organizácie a zariadenia, ktoré na toto dávajú pozor a vyslovene na to dávajú dôraz a posielajú ľudí aj na školenie alebo sa školia v nejakom ucelenom module komunikácie, toto veľmi dobre pokrývajú, lebo to je to školstvo, ktoré potrebujeme, kde sa trénuje komunikácia. Agresivita, driving, riskantné šoferovanie, ja našťastie som úzkostný, bojazlivý šofér, takže ja si dávam pozor, aj keď si nedávam pozor, tak riskujem, takže mám metódy, ktoré používam, aby som jazdil pomaly a sústredene. A posledná vec, accidental injuries. Accidental. Úrazy. Či deti, či dospelí, oveľa viac úrazov ako ich vrstevníci. Patterns of mierne sa líšia podľa následky a ďalšie problémy sa mierne líšia podľa tých prejavov ADHD. No, 16. ADHD ovplyvňuje funkčných alebo teda vysokointeligentných ľudí. Takže žiadne, že vy ste príliš chytrá na to, aby ste mali ADHD, ako počúvam od klientov doteraz. Žiadne, vy ste vyštudovali vysokú školu, nemôžete mať ADHD. Ja neviem, kde na to tí psychológovia chodia. Teda do veľkej miery asi je to s tým, ako celkovo dávame dôraz na sebarozvoj a zlepšovanie kompetencií, lebo povedať v roku 2024 v civilizovanej krajine, že vy nemôžete mať ADHD, lebo ste trafili sem do mojej kancelárie, to je... Taký hnev to vo mne vyvoláva, keď toto počujem. Alebo cítim hnev, keď to počujem. Tak, to je nenasilná komunikácia.
Naopak potom to nahlodáva sebavedomie, keď ešte vám všetci hovoria, že takí ste šikovní, len keby ste sa viacej snažili. A Radko, z vás nebude nič, keď nedáte do toho trošku ochoty. Ja som sa fakt snažil, len to fakt nešlo. A tým, že som bol úzkostný, tak a veľa som sa porovnával, tak potom akože som cítil ako debil, lebo všetci ostatní asi mali lepšiu vôľu a lepší charakter, lebo im veci išli. A toto vlastne robíte deťom z ADHD, keď im hovoríte, že by sa mali viacej snažiť. Ak tam ten naozaj problém je, že nevie sedieť. Ak tam problém je, že sa nesnaží, lebo proste to má v paži, to je niečo iné. Ne? Populačná based birth cohort. No, nie je tam vlastne žiadny veľký rozdiel v prejavoch u vysokointeligentných ľudí. A tiež sú tam proste poruchy učenia, preto tá, jak to volá, peťky z diktátorov sa volajú. Dysortografia nie je lenivosť, ale ja si mýlim, mne sa proste 100-krát si môžem skontrolovať niektoré slovíčka, a mne sa tam proste tie písmenká sa mi tam stále točia. Hoci čo, musím si doteraz hľadať na stále veci ďalšie mnemotechnické pomôcky, lebo hrubky a I a D a TNL a to menej, O, U sa mi stávalo, to už som sa nadriloval, ale tým, že ešte veľa používam angličtinu, tak sa mi do toho pletia proste je to tam. Psychiatrické poruchy, však tie mám tiež, by sa dali diagnostikovať, je ich proste viacej u ľudí z ADHD a viac užívania látok psychoaktívnych, takže by bolo zaujímavý prieskum, čo asi je potrebný, koľko ľudí z ADHD je na odvykačkách, na liečeniach, koľko z nich majú klinické závislosti, lebo je veľká šanca, že títo ľudia nie sú správne indikovaní a medikovaní, takže nedostávajú lieky na ADHD, ktoré môže byť práve jeden z tých najväčších príčin toho, prečo si nevedia povedať nie nejaké látke alebo nejakému správaniu. A čo ich potom môže ďalej im zhoršovať ten stav. Hej? A nehovoriac o nejakej jadrogenéze no. Takže, no, len podľa príbalových letačikov na stimulantoch, ktoré sú ako regulované liečivo, tak vlastne tam závislosť klinická je vylúčovacie kritérium. Takže ľudia s závislosťou, ktorí potrebovali stimulanty podľa výrobcu liekov nedostanú, lebo je tam vyššie riziko závislosti, čo je trošku začarovaný kruh. Zároveň Európsky súd pre ľudské práva, teraz to nemám tu, rozhodol, že sa to dá obchádzať tie doporučenia lekárov, lebo teda právo na zdravotnú starostlivosť je vyššie ako papierik od výrobcu. Čo je... Neviem sa k tomu vyjadriť, k tej správnosti, takto to je. Pokiaľ sa nemýlim, ak sa mýlim, prosím, opravte ma, nekričte po mne na ulici, že ty debil, ty si povedal kravinu do videa. Je to možné, ale nekričte na mňa. Alebo kričte, keď mám tieto sluchatka, to nepočujem. 17. V adolescencii a v mladej dospelosti ľudia, ktorí mali teda históriu ADHD, pokračujú v tom byť ovplyvnení negatívne, hlavne teda tou poruchou, aj keď napriek tomu, že vykazujú menšie známky hyperaktivity a tých vonkajších prejavov. Hej? To už vieme dlho. Časť ľudí z ADHD z toho úplne úplne nie, ale tie kritériá ten mozog dozreje, prejavy sa znížia, celý mozog sa trošku upraví, len teda stále je možné, že ak to nie je úplne vymiznutie, čo neviem, či je úplne možné, ak tam nie sú nejaké iné príčiny, tak ten človek, aj keď podlezie tie kritériá, nesplňa všetky kritériá na ADHD, veľmi pravdepodobne bude mať ďalšie problémy. Takže je dobré vlastne mať v starostlivosti a v sledovaní aj subklinickú populáciu tých ľudí, ktorí nesplňajú úplne kritéria, ale pravdepodobne budú mať problémy. A problémy znamenajú ďalšie liečby, ďalšiu pracovneschopnosť, ďalšie náklady na financovanie zdravotníctva, nehovoriac o náročnosti finančnej na samotného pacienta a jeho okolie, ak je pracovneschopný, alebo teda ešte trpí nejakými závislostiami látkovými, ktoré vyčerpávajú rozpočet, to sa potom cyklí a zamotáva do seba. 18.
často sa ADHD ukazuje pri ďalších iných psychiatrických poruchách, častokrát pri depresii. Ono, keď sa vám dlhodobo nedarí v nejakých bežných veciach, tak to vás dostane, môže vás to dostať a nahlodať. Bipolárna porucha, tam ďalšia vec, že sa to môže bipolárna porucha diagnostikovať ľuďom z ADHD nesprávne, pritom majú ADHD. Mám pár príkladov, som teraz vynoruje v hlave, všetko sú to, myslím, to boli ženy, ktorým bolo diagnostikované bipolárna porucha, teda striedanie fáz mánie a manických stavov a depresívnych stavov. Lebo keď sa rozprávali s tým klinikom, tak v podstate klinik počul to, že sú dlhodobo smutné a dysforické a nemajú dobrú náladu. Veľa tínedžerov v takom stave prežije celé dospievanie. A raz za čas ten človek z ADHD, keď narazí na nového človeka alebo nejakú novú záľubu, tak ho to proste naplní nadšením a ten hyperfokus ho tak vstucne a zrazu má niečo, čím sa môže celý deň zaoberať. A to vydrží tak 2 týždne a potom zabudne, že ten človek alebo tá vec existovala. To je typická taká dynamika pri hobby a záľubách pri ľuďoch ADHD, aj taká vzťahová dynamika. A potom zase prejdú do depresie, lebo zase už je len škola a zlé vzťahy a nemať sa s kým porozprávať. Takže ono to tak pripomína také fázy mány a depresie, ale pritom to je iba dysfória z ADHD. Ale teda má to teda aj súvis a ľudia, ktorí sú ADHD, teda neurodivergentní, tak tam sú ďalšie zmeny v mozgu. Je to veľa proteínov, ktorým nerozumiem a je to prepojené na ďalšie ochorenia. Autizmus je relatívne častý z ADHD, úzkostné poruchy, opozičná porucha, vzorovitá. U nás sa to nediagnostikuje, v Amerike áno. Jednak teda, že tie deti, ktoré sú z ADHD, tak častejšie majú aj impulzívnych rodičov a viac dezorganizovanú domácnosť, takže ako sú tam nejaké také vplyvy, ktoré podporujú rozvoj takého vzdoru, nie optimálne výchovné štýly, spôsob, akým sa komunikuje doma, akým sa vydržiava disciplína, ako sa nastavuje disciplína, čo to znamená disciplína v domácnosti, hej? Či to je úplne že diktatorský režim, alebo ako tak, nejak inak, tak to môže spôsobiť to, že to dieťa sa stane taký ten, začne si tá jeho osobnosť osvojovať ten vzorec odporu voči autoritám a voči ostatným a vyhraňovania sa. Do veľkej miery to splýva, ale na sebe som si to uvedomil s takým neurologickou zvláštnosťou, ktorá je veľmi často spojená s autizmom, ale teda je to samostatná kategória, ešte to nie je diagnostikovateľné, čo sa volá, že patologické vyhýbanie sa pokynom. Je to ten mozog je nastavený tak, že ako náhle počuje nejakú direktívu, že teraz chod spraviť toto, tak spraviť takéto, že nejdem. A takých ľudí asi poznáte, ktorí sú takí, že celoživotne tvrdohlaví a celoživotne si robia po svojom. Pritom sú veľmi spoločenskí a veľmi ochotní, veľmi sú družní a nie sú takí tí narcistickí, ale sú naozaj veľmi prívetiví k iným ľuďom. Ale pritom všetko musí robiť po svojom a keď niečo poviete napriamo, tak proste už len z princípu povedia, že ne. To je ono. To je ďalšia normálna zvláštnosť v bežnej populácii zdravej, o ktorej tiež väčšina ani odborníkov ešte nevie, lebo novinky a výskum. Pardon. Je celkom dobrý čas a ja mám veľa energie. A poruchy správania, poruchy jedenia, poruchy príjmu potravy, tak? A užívanie substancií rôznych. Časť ľudí, ktorí majú problém s drogami pri ADHD, vlastne prídu k tým drogám tak, že sa začnú nejakým spôsobom nevedomky sabomedikovať. Či už večer majú problém so spánkom, tak si dajú 2, 3, 4 pivka na utešenie hlavy, alebo majú problém v škole a že
bohužiaľ stáva sa to a zrazu človek dojde k nejakému pervitínu pouličnému, ktorý má podobné zloženie, alebo teda podobný účinok na mozog. Je to stimulanciálny a účinkuje aj na tie dráhy, ktoré účinkujú tie lieky na ADHD. Nie je to isté. Tak vlastne zistia, že ja si tu si na žiarovke napálim trošku bieleho prášku a zrazu viem fungovať o 300% lepšie. Ale ten pocit, že človek zrazu vie fungovať ako ostatný, je pre mňa, akože to som zažil, keď som začal konečne užívať teda správnu medikáciu na ADHD a zrazu, že wow, že takýmto človekom som mohol byť a mohol som byť oveľa, nemusel som, neľutujem, môj život bol omylný a nie som bezchybný, či ak to povedal Patrik Salicilus, ale áno. Začnú sa samomedikovať a potom, keď k tomu majú aj, poviem tak, že vhodné prostredie, okolie tiež takto funguje, tak to môže behom pár rokov sa rozvinúť do, žargon poviem, akože brutálnej závislosti, z ktorej sa potom celoživotne dostáva zle, teda obťažne. A priznám sa, že tento posledný bod nie som si úplne istý, ako interpretovať, preto nebudem interpretovať. Metaanalýza, ktorá analyzovala 25 štúdií s 8 miliónmi participantov, takže tuto sa rozoberajú štúdie, ktoré majú viac účastníkov, ako je naša populácia našej krajiny. A potom príde niekto, že ale ja mám môj výskum na 8 ľuďoch, ktorí povedali, že moja metóda funguje. Takto sa robí veda. Nie takto, že si myslím, že mi niečo funguje a môj klient, ktorý mi to zaplatil, povedal, že to je super. Táto teda metaanalýza zistila, že deti, ktoré sú relatívne mladšie ako ich vrstevníci v triede, majú väčšiu šancu byť diagnostikované na ADHD. OK, napadá mi jedna interpretácia. Oni, keď sú mladší o ten rok, dva, tak v tých nižších ročníkoch to je naozaj veľký rozdiel v tom vývine toho mozgu, lebo za rok to dieťa medzi prvou, druhou, treťou, štvrtou triedou spraví veľký pokrok. Takže tam sa môže zdať, že áno, že toto dieťa je impulzívnejšie oveľa ako ostatné a rušivé. Ak vám nejak blbo idú roky, že zrazu sa ocitnete v triede o 2 roky staršími žiakmi a vy ste druhák, oni sú štvrtáci, tak ten mozog je fakt ešte oveľa impulzívnejší. Takže tam potom to možno ťahne k tomu, že ich diagnostikovať a pritom o 2 roky, keď mozog dozrie, tak oni, však som taký istý, ako oni boli pred 3 rokmi. Môže byť. A neviem, bohužiaľ, nie som ani guru, ani otec Furas, nemám všetky odpovede. A ďalšia kapitola, ako časté je ADHD, čo je veľmi zaujímavá téma, do ktorej sa pustíme v ďalšom videu. A ďakujem za pozornosť. Dúfam, že ste si z toho niečo zobrali. Link bude niekde. Je to dostupné, prosím, stiahnite si to, vytlačte si to, dajte to do ChatGPT, nech to preloží, alebo niekam, alebo to preložte pomocou slovníka. A vidíme sa na budúce. Peace.